Ale mám kávu. Máme tu natočené železničné prieceste, priatelia. Máme mu plný piecok. Tá klíma mi dáva zabrať. Moje telo ju veľmi nebere. Hlavne dutiny. Tu nám budem bočiť potom za dedinou doľava. Som veľmi zvedavý, či ma pustia parobci. Lebo väčšinou sa mi každý tiska, tak keď vydrží baterka, tak vám konkrétne toto natočím. Či sa mi budú pchať auta, či nie. Neotrepeme. Plný piecok 30,4. A to, že je sobota, je tu celkom dosť pohyb. GPSV, keď chcete podvaly nejaké alebo betonové zábrany, tvarnice, ja neviem, tady to predávajú GPSV čania, kde tu majú podvaly pod koľajnice. Obiehol ma prvý, druhý, Fabia, Škoda, Simply Clever. Tam dnešný deň bude úspešný, z tohto poľa čo teraz ideme, potom pôjdeme na také pristudne, tam je asi 47 hektárov, tu na je že aj 22, takže toto spadne raz, dva, ja už meškám, bo som bol bývalému kolegovi hektárový mladí, tak som sa s tým trošku pohral. Chcel slámu, pšeničku mal nízku, takže som to kosil na 5 cm, takže strnisko má ako soji. Celkovo aj soji, tak sa snažím 5 cm strnisko a tá 7,5 už sa keď dobe vypravené pole, tak to krásne vyholí. Akurát, že nemôžem ísť rýchlo, lebo musím dávať pozor, aby som nezáril. Dúfam, že toho roku mi vyjde aspoň 100 hektárov soji. Bol by som veľmi rád. No, tu na budeme bočiť, priatelia. A či sú na mnou nalepené auta, som extrémne zvedavý, že či budú akceptovať moju smerovku, alebo si budú myslieť, že ma môžu obehovať. Som extrémne zvedavý. No, už ma obehuje prvý. Kombajny sú vzadu. Ja dám smerovku, spomalím, snad im to dojde. Ide oproti auto. A som veľmi zvedavý, či sa takto bude pchať. No, jeden už dáva smerovku. Dobre, došlo im to, chvála Bohu, som veľmi rád. No, ešte tu veľa nepokosili. Hop, hop, hop. Tohto roku sa tu bude kosiť 800 hektárov kukurici na zrno. Minulého roku sme kosili len 400, ale boli sme tu decembra. Tohto roku to bude masaker. To musím uznať ako fakt. Tohto roku to bude brutálny masaker. Akože chvála Bohu, 400 hektárov na kombajn vychádza. Takže som úplne, že som rád. Ale dokedy to budeme mlátiť, to je otázka. Teraz mám 183,8, sú takých 184 hektárov. Dá sa povedať. Strnisko pozerám, že robia nízučké. Pekné. Takže parádna robotka. Tak to má vyzerať. Ja tiež sa budem snažiť robiť takéto strnisko. A ideme zapnúť ten stôl. Nižíme otačky. Parking. Vypneme cestný režim. Neutrál, lebo sme mali štvorku. Pšeničku máme nastavenú. Dáme si na otačky. Dvoječka. Otvoríme zásobníček, kávičku dáme zatiaľ na bok. Ideme odpať. Jak to hovoríte na východe či na západe? Zapať. Čo na to chcú zapať?
Dozad sa otvára. Tu sťahovacie pásky nemám. Chce sa mi ich vyťahovať tam z bedničky. No ale prakticky štvrťku poľa už dali dole. Tak pekne to vyzerá. Majáčik. Ešte nič a už to je zaprašené. Požiarná hliadka je tamto. Odpojíme. Si vyplačkujem. Drtíme, takže to tam nižšie. Takto. Takto. Vážne. Ešte biela baterku. Asi náš. Parking, znižíme otáčky. Sprejčok. Silikon spray. V Porsche bereme veci. Čistiace spreje, mazadlá, chemiu na čistenie. A to jede.
to má, že ten jede. Tak. Deklík. Elektrika. Nech sa páči. Nech sa páči, aj nám sa to páči. Tak. Tak. Martin sa už opaľuje. Naša požiarná stráž. Tak sa hovorí. Zostali sme mláťačku. A zabudol som poistky vybrať. Tak sa chceš na to videa zväčšniť? Nie. Tvoja chyba. Čo ideš na to? Mám prejazd natočený, aj za kapčanie stola. Neidem, ja na celý čas natáčam. A Martin si to má potom vybrať z toho, čo chce. Ideš, či stojíš tu? No, plný piecek. Bude asi na odrada, aha, dobre. Tu sa sekol. Iná odroda! Iná odroda? Hej, ale iná odroda, nie? Iná odroda je tam. A ideme si to popočúvať, čo to bude robiť tu.